It looks really, really nice. Patrzy za ty. Pekne to, ale nie myślę, że kurwa, Listen. Ja som sa len tak pýtala. Okay, bolo to milé, ako sa zachoval, áno. Oni tam chodili šperky, skúšala som je na radosť. Hore, dole. Kesa? Let's go talk about the price. Bolo mi nepríjemné, lebo som si presne povedala, že poznáme sa 3 dní s cestou a proste nemám mi čo kúpať darček. Akože neviem, nemá, ale proste takáto vec, to mi môže dať niekto, s kým som, ja neviem, 5 rokov, alebo proste fakt, že tá láska už tam je taká hlboká, že ani na začiatku vzťahu. Svojej partnerke som ochotný kúpiť čokoľvek. Keď príde na to, tak prečo nie? Jednoducho, keď tam všetko je, to, čo má byť, či sú tam city, láska, porozumenie, všetky hlavné veci a my sme akože tvoríme pár, reálny pár, tak potom áno, nemám problém kúpiť hocičo. 2014. Pre mňa je stále cudzí, hej? A tým v niektorých situáciách ide možno na mňa tak rýchlejšie, ako by som šla ja, tak potom mám taký ako keby stiahnutý žalúdok niekedy. Pamela, to úplne teraz sme čas. To nevadí. Teraz mu povieš budget, zasa sa tu zdržíme ďalšiu pol hodinu. Úplne zbytočne. Podľa mňa. Thank you very much for your time. OK. Have a nice journey. Neviem ho odhadnúť, aký je to typ človeka, že či je naozaj takýto, alebo proste hraje možno nejakú tú formu, alebo neviem, fakt, je to ťažké akože tak vidieť do ňoho.